Nemôžem to urobiť. Cítim, ako sa ma zmocnil strach. Čo ak zlyhám? A čo ak nie? Čo ak práve v tom kroku vpred nájdeš svoju silu? Ale čo ak ma všetci budú súdiť? Čo ak to nedokážem? Strach nie je skutočná prekážka. Je to iba tieň, ktorý rastie, kým mu nečelíš. Ale ja sa cítim príliš slabý. Nie si slabý, len si nepoznal svoju odvahu. Odvaha nie je absencia strachu, ale schopnosť ísť ďalej napriek nemu. A čo ak ma strach pohltí? Iba ak mu to dovolíš. Ale ak sa mu postavíš, zistíš, že nemá takú moc, ako si myslel. A čo ak aj tak zlyhám? Zlyhanie nie je koniec. Je to súčasť cesty. Každý pád ťa učí, ako vstať silnejší. Takže mám to skúsiť? Nielen skúsiť, urobiť. Pretože jediný spôsob, ako poraziť strach, je vykročiť cez neho. Možno máš pravdu. Nepotrebuješ istotu. Stačí odvaha spraviť prvý krok. Strach je ilúzia, ktorá žije z našich pochybností. Ak mu dovolíme vládnuť, stratíme slobodu. No ak mu čelíme, zistíme, že sme vždy mali silu byť odvážni.